Drahí priatelia, sú tomu 2 týždne, ako sme natočili naše video, v ktorom sme vás poprosili o pomoc pri organizácii Festival Lumen. A ja som za tie 2 týždne naozaj zažil viaceré zázraky. Minulý týždeň prišli za mnou dvaja chalani a hovoria mi, že už celý rok šetríme peniaze na koncert kapely Coldplay, ktorá bude vystupovať vo Viedni. A hovoria mi, že vieš čo, včera sme sa rozhodli, že sa zriekneme tohto koncertu a peniaze, ktoré sme doteraz našetrili, tak venujeme na Festival Lumen a dali mi v obálke 250 eur. Ja som naozaj ostal taký šokovaný a bez slov. A naozaj aj vďaka týmto chalánom, aj vďaka vám sme už nazbierali 1200 eur. Ja pevne verím, že naozaj Pán Boh už aj takýmto spôsobom sa dotýka srdc mnohých ľudí. A naozaj to naše heslo Touch the Sky bude naozaj takým veľkým zážitkom a takým možným dotknutím sa skutočne s Pánom Bohom už teraz a na samotnom festivalu Lumen aj po tomto festivale. Už máme dokončený aj náš program a tak okrem headlinera z Fitch Food budete môcť vidieť na hlavnom stage Godzone, October Light, Daniel Levy, Bystrika a prijali pozvanie aj vedúci takých najväčších festivalov na Slovensku, riaditeľ Pohody, potom projektu Godzone, aj Campfestu a ešte niektorých zaujímavých hostí, ktorých sa dozviete a postupne budeme prezrádzať. Minulýkrát to video malo nejakých 14 000 pozretí. Ja verím, že keď každý len jedným ečkom by prispel, tak už potom budeme, ak sa povie, za vodou. Takže tešíme sa na vašu účasť, predovšetkým na Festival Lumen. A verím, že naozaj sa budete môcť dotknúť Pána Boha, že budete mať silný zážitok s ním a už teraz vám ďakujeme za všetko.